Volám sa Janka, som učiteľka na špeciálnej škole pre mentálne postihnutých. Hrdinou internetu som absolvovala vo februári. Rozhodla som sa preto, lebo mi to prišiel ako taký šikovný balík, v ktorom sú obsiahnuté tie základné zručnosti, ktoré potrebujú mať na to, aby vedeli fungovať na internete, aby sa aj vedeli chrániť, ale zároveň aby vedeli byť priateľskí voči druhým. Tým, že z akého prostredia sú, z akého prostredia prichádzajú, ako keby potrebujú nejakou tou agresivitou alebo nejakým vystatovaním si dokazovať svoju hodnotu. A v tejto metodike mi to príde také, že sa snažíme viesť k tomu, aby vedeli príjmať seba, vedeli nájsť svoju hodnotu, ale vedeli vidieť aj hodnotu tých druhých ľudí. Ale niektoré tie aktivity musím teda tak zjednodušiť, aby to bolo zrozumiteľnejšie. Potrebujú, aby tam boli také ich blízke miesta, alebo teda spevákov, ktorých počúvajú. Oni sú takí prekvapiví, že oni vedia všetko. Tak teoreticky povedať, že čo sa slúši a patrí a čo nie, ale potom v praxi mu robia alebo zverejňa niečo, čo nie je najvhodnejšie. Je veľmi dôležité aj s našimi deťmi o tom hovoriť, lebo niektorí môžu byť aj zneužiteľnejší, dá sa ich ľahšie nahovoriť na nejaké podvody. Asi je dôležité v nich pestovať také ich zdravé sebavedomie, sebahodnotu, snažiť sa im vštepovať to, že oni sú dôležití, oni sú vzácni, ale že takisto aj ľudia okolo nich. Pre žiakov našej školy si veľmi želám, aby v sebe našli tú hodnotu, aby vedeli byť aj láskaví, aby videli aj tú vzácnosť v druhých ľuďoch.